poľovnícky hrad, strážny hrádok, mýtnica či sídlo zbojníkov. V priebehu storočí sa o funkcii tejto veže viedli rôzne dohady. Dokonca aj datovanie tejto stredovekej stavby, týčiacej sa na kopci nad riekou Žitava neďaleko od obce Jedľové Kostoľany, bolo až do roku 2009 nejasné. Najnovšie výskumy potvrdili výstavbu veže v poslednej štvrtine 13. storočia. Prvá zmienka o mýtnici v Jedľových Kostoľanoch pochádza z roku 1387. Zmienka z roku 1481 zas uvádza konflikt medzi majiteľmi Hrušovského a Revištského hradu, súvisiaci s neoprávneným vyberaním mýta v Čiernej Lehote. Spor sa uzavrel dohodou, že vyberanie mýta sa prenesie na pôvodné miesto v Jedľových Kostoľanoch. 14 metrov vysoké zachované torzo dosahuje na prízemí vonkajší priemer 8,3 metra s hrúbkou stien 2,7 až 3 metra, pričom hrúbka múru sa smerom nahor zmenšuje. Vstup do veže bol na prvom podlaží. Na torze veže môžeme dodnes vidieť štrbinové otvory, strielne, zvyšky omietky či otvory s drevenými prekladmi. Históriu tejto stavby v 16. a 17. storočí nemožno bližšie objasniť. Po zániku funkcie mýtnice bola strategická poloha veže dlhší čas zneužívaná zbojníkmi. Matej Bell ju napríklad už v roku 1742 označuje ako zrúcaninu. V mladšom cestopise Tekovskej župy z roku 1787 sa uvádza povesť spájajúca meno veže s bandou zbojníkov, spôsobujúcou v okolí veľa škôd. Kapitán zbojníkov sa vraj zamiloval do krásnej dievčiny z dediny. Jej srdce však patrilo inému a tak ju dal kapitán zbojníkov uväzniť a strážiť. S pomocou jej milého však dievčina dokázala ujsť a pri úteku vraj podpálila sviečkou pušný prach uložený vo veži. Či už má na svedomí zánik Živanskej veže výbuch spomenutý v povesti, alebo požiar, ktorého stopy je dodnes vidieť na zrúcanine, nie je isté. Isté je len to, že táto väža patrí k ojedinelým a vzácnym pamiatkam svojho druhu, ktoré dotvárajú neznámy obraz stredovekého obranného staviteľstva na Slovensku.